Takže ahojte diváci, ja som Aminky, ale teraz prvom ďalšej videjku a dneska je to videjko vlastne, že ako upgradeujem svoje PC. Dneska upgradeujem grafickú kartu a za asi 3 týždne, lebo toto natáčalo skoršie ako tento vlog vidíte, objednám ja aj pamäť a aj to vám natočím a určite si toto video a toto video natáčam o 3 týždne skoršie ako ho vidíte. Teda túto časť tohto videa. OK, ja si vítajte u unboxingu, teda unboxing tejto karty. OK, začnem to unboxovať. Ooooo, karta, vítaj. No, pobhliadnite, tak to vyzerá. 2 days later. Ubehli už 3 dní od toho, ako som nakladal posledný záber. A to bol vtedy, keď som dával tú fotografickú kartu, je to, vidíte, tuto je tá grafická karta. Za 3 týždne príde pamäť 16 GB a 16 GB. Ja vám to nakamerujem, keď to príde. 3 weeks later. OK, takže od minulého záberu ubehli 2 týždne a došli mi tieto dve pamäte. Ináč len takým ochodom to neboli 2 týždne, ale 3 týždne. Tak som opravil Pinkyho tam, čo povedal, lebo fakt ako chcem, aby ste aj to, že to boli reálne 3 týždne. Mali by to byť dve 16 GB pamäte a ideme natočiť, ako to unboxingujem. OK, keďže je dosť svetla, tak to nemalo stačiť, nič by sa tu nemalo. A ideme to unboxingnúť. A diváci, je to toto. Mali by to byť dve 16-ky. A môžeme sa pozrieť. Teraz takto to vyzerá unboxingnuté. Dúfam, že to nevidno nejako môj odraz. Tam som si nebol istý, či to boli dve 16-ky. Áno, boli to dve 16-ky. A dokopy mám teraz 32 GB pamäte. Predtým som mal 8. Toto je moja stará pamäť a teraz sa už do počítača dávajú 2.16. Diváci, práve som dostrihal toto dvojminútové video. Ako, ono to nemá 2 minúty, ale zatiaľ to má len 2 minúty. A keďže to video chce mať trošička dlhšie, tak vám to aspoň poviem, aké veci sa zmenili. Týmto upgradeom zmenila sa grafická karta a pamäť. Predtým som mal pamäť 8 GB, čo som už v tom bloku vravel. A grafickú kartu som mal predtým GTX 660. A pamäť som mal 8 GB. Už na to nič nenapadá, čo by som mohol povedať, tak sme na konci tohto videa. Ak sa vám páčilo toto krátke video, ospravedlňujem sa, že je také krátke, ja by som rád uštvrdil dlhé videá, ale nie vždy to vyjde, proste. A nebojte, ďalšie video už bude nejaké z CubeCraftu a bude dosť dlhšie. Ako nie, že zase 10 minútové, ale bude nejaké 6-8 minútové, alebo aspoň 5 minimálne. Ak sa vám toto krátke video páčilo, tak dajte like. Dajte tu dole odber, zvonček, ak ho ešte nemáte, lebo. Takže ak chcete, dajte odber Road to 200 subs a my sa uvidíme znova na budúce. Dovtedy sa majte, ahojte. A ináč už troška už chystám špeciálne na 200 odberov, tak vyjdu, keď dosiahnem 200 odberov. Tešte sa na to. Jeden bude... To mám ešte neplánované, to je prekvapenie.